Charakterové vlastnosti človeka nesídlia v orgánoch, ktoré používame na transplantáciu, myslím tým srdce, pľúca, pečeň, obličky, pankreas, črevo alebo iné. Správanie človeka po orgánovej transplantácii nie je ovplyvnené orgánom, ktorý dostal. Orgán neprenáša vlastnosti z darcu na príjemcu. Pokiaľ sa zmenia vlastnosti alebo správanie človeka po orgánovej transplantácii, napríklad po transplantácii srdca, obličiek, pečene, pľúc, vysvetľujeme tento stav najmä z psychologického hľadiska zmenou hodnôt v živote. Treba si uvedomiť, že pacient, ktorý podstupuje orgánovú transplantáciu, sa ocitol v čase transplantácie na rozhraní života a smrti vo veľmi kritickej zdravotnej situácii, ťažkej sociálnej situácii, aj psychickej situácii, kedy nevie, či prežije, ako dlho, koľko času má pred sebou, ako dlho bude čakať na orgán a či sa ho vôbec dočká. Častokrát práve to pozitívne nastavenie človeka, ktorý má druhú šancu žiť vďaka transplantácii životne dôležitého orgánu, vníma aj jeho najbližšie okolie, vnímajú jeho priatelia. Stretávame sa niekedy s názorom, že ten človek prešiel pozitívnou zmenou, ako keby prijal vlastnosti tie pozitívne od darcu orgánov, ale toto určite pravda nie je. Ďalší faktor, ktorý môže ovplyvniť akoby zdanlivo správanie človeka vo vzťahu k svojim blízkym, môže byť aj fakt, že pacienti užívajú imunosupresívne liečivá. Je známe, že kortikoidy majú potenciál ovplyvniť náladu človeka v závislosti od dávky a dĺžky užívania. Je to veľmi individuálne. Treba však povedať, že vďaka život zachraňujúcej transplantácii pacienti sa skôr prejavujú pozitívnejším nastavením k životu, čo vníma aj okolie. Ide o výkon, ktorý ich vracia naspäť do života a dáva im druhú šancu. A mnohí si tento dar veľmi intenzívne uvedomujú po zvyšok svojho života. Sú priateľskí, snažia sa pomáhať druhým, sú aktívni, vyhľadávajú možnosti, ako sa zapojiť do šírenia osvety, a veľmi nám v tomto pomáhajú.